Tak, ja vás vítam u nového videa a v dnešnom videu si odpovíme na otázku, ktorá zahrňa slobodnú vôľu, alebo teda jak môžu mať slobodnú vôľu, keď Boh ví všetko, co urobím. Ešte predtým, jak ale budeme pokračovať, tak komu by vadilo, že sa stále dívam do monitoru, tak sorka, ale mám tam napísané moje poznámky a naozaj nechcem niečo vynechať. Môže byť na to. Táto otázka je teda, už tak som rekel, skôr na tú slobodnú vôľu, jak na Boha, ale predsa máme ju od Boha. Takže musíte si uvedomiť zase jednu vec. A to je, že áno, Boh ví všetko, co vy urobíte, ale on aj ví všetko, co vy môžete urobiť. To znamená, že v hociakej situácii, v akej sa nachádzate, tak môžete urobiť iba nejaký určitý počet vecí. Napríklad, kráčate po ulici. Boh ví všetko, co vy môžete urobiť na tej ulici, hej? Môžete si vybrať, že pôjdete vykradnúť to auto, čo tam je zaparkované, alebo že dobijete hentú babku, čo tam kráča s vama. Ale môžete urobiť iba určitý počet vecí, čo sa vzťahuje na tú lokalitu, kde sa nachádzate. Takže, keď si kráčate po ulici niekde na Slovensku, tak nemôžete chcieť ísť do McDonaldu v Mongolsku. Okay? Samozrejme, že chcete, môžete, ale zase potrvá to nejaký ten čas, než sa tam dostanete, tak prejdete nejakýma lokalitama, ve ktorých môžete urobiť iba zase nejaký určitý počet vecí. Takže áno, Boh ví všetko, co vy môžete urobiť, ale stále si vy vybíráte. On iba ví, z čeho všetkého si vy môžete vybrať. To bude pro dnešné video všetko. Vidíme sa u ďalšieho. Dovtedy poslúchajte a buďte hodní. Čaute.